Tu za rohom to natočíme, poď. Dobre. Po dlhej túre sme prišli do Malých Karpát, kde sa nachádzame v miestnom pramení Močovec. Legenda hovorí, že kto sa v ňom omočí, ten sa aj pomočí. Poďme sa ale pozrieť ďalej. Nedaleko od Močovca sa nachádza vrcholec vo výške 5000 metrov nad morom. Býva tam jedna milá slimačia rodinka. Či sa nám tam ale podarí vyliezť, to z nás naozaj ešte nikto netuší. Slimačiu rodinku sme predsa len našli. Vyzerá to ale, že sme ju pri niečom vyrušili. A čo na to vraví žabka Julka? Pre televíziu Joj, Jozefína Kubáni.